Bez kultúry nie sme. Nové moto, ktoré si zaužíval Bratislavský kraj. Ten už po druhýkrát podporil divadelníkov z Banskej Bystrice, ktorí pre zásahy Banskobystrickej župy prichádzajú o dotácie. Situácia v kultúre v Banskobystrickom kraji už dlhú dobu nie je lichotivá. Banskobystrická župa dlhšiu dobu zasahuje do divadelných predstavení a už nielen prerušovaním predstavenia, ale rovno priškrcuje tok peňazí pre umelcov. Za ten necelý rok sme si užili takú veľkú pohanu v tom našom kraji a z divadla, ktoré bolo predtým vnímané ako prestížne, reprezentatívne, šikovné teleso, ktoré sa vie obracať a ktoré reprezentuje tanec po celom svete a vytvára aj zázemie pre mladých umelcov, tak zrazu bol úplný opak. Niečo, nejaký videdenci amorálny a niekto, kto vlastne zneužíva peniaze toho úbohého daňového poplatníka. Bratislavský kraj už po druhýkrát podal pomocnú ruku banskobystrickým divadelníkom a umožnili im odohrať predstavenia v Bratislave. Bratislavská župa zareagovala na to tým, že sa snažíme a robíme už druhýkrát vlastne akciu, kde voláme Bystrické divadlo tanca a samozrejme aj potom Bystrické divadlo, Babkové divadlo. Voláme vlastne na aktivity v rámci Bratislavskej župy, kde ich predstavujeme publiku tu v Bratislave. Čo je úlohou asi aj politikov, aj inteligencie slovenskej a kultúry zvlášť, je povedať jasne, čo si o tom myslíme, teda povedať jasne, že nie. Povedať preto nie, lebo ak by to pokračovalo ďalej, ak by extrémizmus naozaj získal ešte väčšie možnosti vplývať na spoločnosť, tak tie dôsledky by mohli byť katastrofálne. Banskobystrický kraj sa už v minulosti nechal počuť, že nebude podporovať predstavenia obsahujúce krajne expresívne výrazy a banskobystrický župan vraj podľa reakcií publika predstavenie ukončil. V súvislosti s výrokmi, ktoré v predstavení odzneli, dokonca podľa médií úrad Banskobystrickej župy zvažuje podanie trestného oznámenia. Proste keď župan Kotleba nie je verejným služobníkom, ale chce verejnosti vládnuť a vstupuje do odborných vecí, je absurdná. Veď kádrovať v polohe odbornej mu neprináleží. To je presne tak, ako keby, ja neviem, župan zastavil operáciu na chirurgii, lebo by si myslel, že má prebiehať odborne ináč. Slobodný bez kultúry skutočne nemôžeme byť. Inými slovami, ak je neslobodná kultúra, tak nemôžeme byť slobodní ani my sami. A to je dôvod, prečo Bratislavská župa sa obrazne stará aj do vecí, do ktorých by sa nemusela, ale v skutočnosti sa musí, aby jednoducho to svinstvo nenateklo do celej krajiny. BSK vidí zmysel v podpore banskobystrických divadelníkov najmä v solidárnosti a potrebe slobodného prezentovania umenia. Martin Chlebovec, Západoslovenská televízia.